Pozdravujem vás z projektu, kde som navrhovala a realizovala detskú izbu. Poďte, ukážem vám to. Miestnosť je dostatočne veľká, so stropmi vysokými až 272 cm. Avšak nachádzajú sa tu šikmé steny a trámy. Keďže som pracovala s veľkým vzdušným priestorom, mohla som si dovoliť viac kreativity a využila som priestor na maximum. Na pozíciu písacieho stolíka sa ukázala vhodná len jedna pozícia, a to priamo pod strešným oknom. Toto umiestnenie umožňuje prirodzené svetlo, ktoré je ideálne pre štúdium a tvorivé aktivity. Vyvýšená posteľ so šmýkačkou je skvelý spôsob, ako naštartovať deň s úsmevom. Predstavte si, že sa ráno zobudíte a namiesto obyčajného vstávania sa jednoducho zošmyknete z postele. Malý športovec má v izbe aj perfektnú lezeckú stenu. Tieto prvky podporujú pohyb a fyzickú aktivitu, čo je dôležité pre zdravý vývoj dieťaťa. Všetko je dokonale zladené, s maximálnou funkčnosťou a ergonómiou.